sa páči, pán Oseský? Sa páči, pán Oseský. Milí priatelia, sme všetkými práve spoločnosti vzácnych ľudí, historikov, angažovaných občanov, prevažne mladými ľudí, študentami. To je to nápadné, keď... Nazývalo sa to podujatie 17 rokov akademickej spoločnosti. Bol to trestný a príznačný názov, sami Slovenci objednávajú toto námestí. Stáli sme tu stáčekmi asi troškami 20, 30, niekedy 19. Pravda Dneska je úspech, dneska stoja 30 až 50. Som nečakal. Odvyk vidieť toľko slušnej spoločnosti. A táto slušná spoločnosť, predovšetkým jej vekový priemer, kde ja starý chlap, som už dedek na ostrov, je teda prísľubom, že i tí, ktorí tu z príčin rodného listu nemohli štrngať kľúčami pred 18 rokmi, vidia, že ak sami sa o veci verejné starať nebudeme za to. Problém to